Ahojte, tento diel sa volá Ako sa stať staršou. Ako viete, ja už mám taký, mám už to, čo doznieva také staršie. Nemám to namaľované, mám to skutočné, a preto na to používam korektor. Určite viete, na čo sa používa korektor, na kruhy pod očami. Takže ak chcete vyzerať staršie, trošku si prehodím vlasy a budem robiť toto. Takže ak chcete vyzerať staršie, teraz na to pýtala, ja si nesmiem celé biele gate, no nevadí. Takže to ja teraz disko zabijem, no dobre. Som celá špinavá, takže zajtra si musím držať iné džínsy, ale to sú úplne malý. No to je vedľajšie. No takže namiešate si hociakú farbu, ktorá by vám pripomínala kruhy pod očami. Pozrite sa, či objem mám iné kruhy pod očami. Sú v tejto polke, sú také fialovšie. Takže na to potrebujete takúto farbičku. Namiešam a potom vám ju ukážem. Tak, ale obdržite. Už mám pokazanú celú paletu. A namaľujte. Počkajte, musím sa pozrieť, že aké je to. Upozorňujem vás, nedávajte si lesklú paletu. Ja mám teraz lesku, ale aby ste to videli, tak preto som si zobrala túto lesku. Mám to už, počkajte, dám si takto zrkadielko. Vidíte ma dobre? Začneme od tohto boku, ale nie ste tam toho hlavne veľa. No, ja som sa toho nanísla celkom dosť, lebo to už vyzerá ako fajne fialová. Preto si obtriem túto druhú časť od takú vreskovku. Tú druhú časť, tam mám takú skôr do krémová. Tak to potrebujeme. A vidíte? Sú to ako kruhy pod očami. Len to musíte ešte takto doštylizovať. Tak sa s tým vyhrať. A máme otvorenú mikrovlnku. Takže sa s tým tak trošku doštylizovať a vyhrať. Nemám tu pri sebe teraz korektor. Takže to bude druhá časť. Budem asi robiť takéto ako časti. Takže ako sa stať staršou. Opa. Toto oko je také lepšie, lebo má také typické kruhy pod očami. Fajn, ale keďže to máte takto pekne do fialova, tak to by vyzeralo, ako kebyže to máte také monokle. Takže do toho zamiešajte ešte takú krémovejšiu farbičku. Som vybrala takúto make-up, tam môžete kľudne aj dať, teraz neviem na rýchlo, ako sa to volá, puder. A namiešajte to takto pod oči, ale dajte tam toho iba trochu, aby tam bolo vidno ešte tie kruhy pod očami. Opa, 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 opa. Tak toto vyzerajú ako typické kruhy pod očami. A ako každý viete, mám raz na to inú štetinku. Do prčíc, takže, no dobre. Takže zoberieme si na tú inú štetinku a ešte tam